Ako dochádza k globálnemu oteplovaniu a počasie sa správa nevypočítateľne a zo severného ľadového oceánu sa stáva otvorené more, ľudstvu dochádza, že sa k materskej planéte chová ako parazit. Len ten dokáže ničiť svojho živiteľa až k záhube. Ničenie vlastného životného prostredia ľudskou civilizáciou začalo vo veľkom v podstate náhradou remesiel priemyslom. Fabriky pracujú non-stop a neústavne chrlia do ovzdušia tony jedovatých plynov a zamorujú okolie priemyselným odpadom. Ako prvé na to dopláca ich bezprostredné, ale často aj široké okolie. Z jedného takého miesta neďaleko nás sa stal pamätník. Ale to neznamená, že by ľudia zmúdreli. Z rýchlika vystupujeme v žiari nad Hronom do mrazivého rána. Hlinikáreň je ukážkou priemyselného inferna. Aj ladomerská vieska prispela svojim rodákom. Vybudovaním hlinikárne sa komunisti snažili o spriemyselnenie chudobnej žiarskej kotliny. Boli to roky budovateľského nadšenia a nikomu nevadilo, že umiestnenie tohto závodu je nezmyselné. Suroviny i energia boli ďaleko, a dymiaci komplex v nevetranej kotline znamenal pre jej obyvateľov ekologickú ranu. Hliník bol v tom čase strategickým kovom pre zbrojárskú výrobu a podliehal embargu západných štátov, preto RVHP rozhodla o vybudovaní hlinikárne. Takže za všetko môžu kapitalisti. Vybudovanie závodu znamenalo pre tunajší život zásadnú zmenu. Priemysel.
sa zariadil tradičnému životu v najbližšom okolí konečnú. Po obci Horné Opatovce zostal ako pamiatka len kostol svätého Vavrinca. Pôvodne tu stál od 15. storočia gotický kostol. Ako sa obec zmáhala, kostol kapacitne nestačil a v roku 1911 bol v neogotickom slohu prestavaný. Po sanácii obce bol opustený kostol terčom nekresťanských nájazdníkov. Vďaka aktívnym rodákom kostol postupne opravujú. Z pôvodných vitráží zachránili len jednu. Kostol je pripomienkou, ako ľudia vedia ničiť vlastné životné prostredie. Pri kostole postavili ako pamiatku na zaniknutú obec jej mramorovú maketu. Pri nej si rodáci každoročne zaspomínajú. Od roku 1253 niesli názov Apaty, neskôr Major Apaty, maďarský Felsö Apaty, nemecký Appelsdorf an der Gran, Vieska Apaty, to všetko sú mená bývalých Horných Opatoviec. V roku 1720 mala obec 53 daňovníkov, mlyn, krčmu a mesiara. Známy bol prvý vodovod i pivovar v okolí. Pred zánikom mala obec 228 domov a 1380 obyvateľov. Horné Opatovce písali svoju históriu od roku 1075. Oficiálne zanikli 31. júla 1969. Ich osud spečatila žiarská hlinikáreň. Jej splodiny zničili najskôr trávu, potom zvieratá, dobytok a napokon aj zdravie ľudí. Fabrika zničila dedinu, no zároveň jej obyvateľom dala prácu. No miločík, no ten pôvod nešťastný prípit tu asi akože rozvíjí. Aj to opadli včeli, ja sa vyšli. Nie, to je nožky. Druhý koniec, na rovnom koniec. Je tam mnoho, tak mnoho. Je mnoho, tak mnoho. Budí sa nebratka napísané cintory. Aha. Nie, si ty toto sú... Vidíš, ale... Pri kostole postavili pred pár rokmi Opatovčania malú drevenicu. V nej a okolo nej sa zišli po omši a programe, aby ochutnali navarený guláš. Porozprávali sa s rodákmi, priateľmi či rodinou. V záhrade zaspievať im prišla skupina Zloviec, dýchová hudba Lutilčanka a nechybal ani súbor Hron. Ako pietne spomienky pri akcii prehlúšila veselá zábava,
tak pietný vzťah k vysťahovanej obci potlačil moderný život okresného mesta. Mŕtva zem zaniknutej obce sa mení na rozľahlé smradľavé smetisko. Horné Opatovce sú naďalej v znamení smradu. Okrem holých múrov fary sa tu zachovala už len budova školy. Pravdepodobne kvôli smetisku zrušili aj turistické značenie, ktoré viedlo po starej ceste do sedla Kečky. Presmerovali ho cez les do Ladomerskej viesky, ale my sme sa vydali starou cestou. Teda, ale... Ľudská, ja som ona, a keď prešli dvaja. Dobre. Poprosím. Filtračná funkcia lesa sa hneď prejavila a nieďaleko od závodu sa už opájame čistým vzduchom. Je to pekný bukový les. Zatreté značky nás doviedli až do sedla, odbočke turistickej trasy. Pod vrchom Maselno stával pekný zrub, ale aktuálne ho nahradila murovaná novostavba a rozsiahla rúbaň. Turistom ostal schádraný prístrešok. Najnovšia ukážka vzťahu ľudí k svojmu prostrediu. Miestna žltá značka od chaty vedie do sklených teplíc výhľadovými starými sadmi. V opustenom sade nad samotou Horný Salaš stojí dobre zateplený posed. Kapitulské bralá. Áno, išlo mi jadrško zde. Repište. Miestna značka ústí do Vidričnej doliny na hornom konci sklených teplíc.
snažíme sa civilizovať. Úpele vyrástli pri teplých minerálnych prameňoch, ktorým vďačíme aj za mohutnú travertínovú kopu, na ktorej stojí kostol. Väčšinu termálnej vody využívajú teraz kúpele a travertín je živý len na krátkom úseku. Bola to hodne netradičná turistická vychádzka, ale po obrazoch okolitej skazy človek ešte viac docení zachovanú pôvodnú prirodzenú krásu našej krajiny. Niektoré hodnoty ostávajú bez zmeny.